Holíč vtedy a dnes. To je názov výstavy, ktorá sa koná v priestoroch Mestského múzea a galérie v budove Fajansy. S podporou Ministerstva kultúry ju pripravila Matica Slovenska. Už ako dieťa som rád vnímal staré historické centrá, miest a obcí. A samozrejme, ako hrdý Holíčan, mňa zaujímalo naše mesto, ako vyzeralo. A zhaňal som fotografie, historické fotografie nášho mesta. A tak už mi v hlave vznikla myšlienka, že tak porovnať s dnešným stavom. Výstavu tvorí 25 dvojíc fotografií. Polovica približuje námestie Mieru a prilahlé ulice spred niekoľkých desaťročí. Druhá polovica zachytáva tú istú časť mesta dnešným pohľadom. Zábery súčasného Holíča nasnímal objektívom fotoaparátu organizátor výstavy Pavol Mihál. Teraz mám spracovanú hlavne výstavu, ktorá je zameraná na centrum Holíča, nakoľko je dosť ťažké zohnať fotografie aj tých bočných ulic. Máme hlavne zachytené centrum, jak je námestie, hlavná ulica, jak je Bernuláková, Bratislavská. Autora výstavy láka myšlienka spoznávať takto aj ďalšie časti nášho mesta. Pohľadom vtedy a dnes, prostredníctvom fotografií, ich chce ponúknuť verejnosti na pokračovaní tejto výstavy. Chceme zase spracovať jednu ulicu, požiadam občanov o spoluprácu, zhromaždíme fotografie a spracujeme zase ten nový záber. Toto by malo pokračovať ďalšie roky, kde by výsledok bol z toho nejakú aspoň takú menšiu publikáciu tých fotografií vtedy a dnes Holíča.